Ahoj, som Iva, som absolventkou kurzu Žite ve svojej záhrade. Toto je moja prvá fotka, keď sme sa presťahovali z paneláku do novostavby. Myslela som si, že takto má vyzerať každá záhrada. Iba tráva a obvodová zeleň, ale potom som narazila na kurz Žite ve svojej záhrade. S každou jednou kapitolou sa z panelákového dievčaťa stávala nadšenkyňa záhrad. S každou kapitolou som bola viac a viac nadšená a vrhala som sa do nových a nových projektov. So všetkými nápadmi mi pomáhal náš pes Staroslav a môj muž. Celú záhradu sme si spravili svojpomocne a toto je výsledok po 2 rokoch. Sama by som neverila, že toto dokážu trvalky za 2 roky. A tak sa zo záhrady prímestského satelitu vďaka kurzu Žite ve svojej záhrade stala oáza trvaliek, zelene, stromov, motýlov, vône. A najlepšie na tom je, že vďaka poznatkom z kurzu dokáže byť záhrada krásna v každom ročnom období. Ešte stále nemáme hotovo, pretože milujem nové a nové výzvy. Tak sa teším na ten ďalší rok.